Ahojte, momentálne sa nachádzame pri Kryptomate, kde si ukážeme, ako anonymne nakúpime Bitcoin. Poďme na to. Stojíme pri Kryptomate, konkrétne značky Quacomat. Klikneme. Vyberieme si Bitcoin. A teraz volíme nakúpiť. Teraz sa pýta, či sme politicky exponovaná osoba, dáme, že nie. Prečítame si podmienky. Tie podmienky sú také, že sú tu aj niektoré informácie ohľadom percent a podobne. Toto je po anglicky. Takže dám súhlasím. A teraz hovorí o tom, že teda pozor, tá transakcia je nezvratná. OK, to je pre nás v poriadku. Klikneme sem. A teraz máme, že nakúpime za menej ako 990 €. To je dôležité, že na jednu adresu dávame menej ako 990 z toho dôvodu, aby to bolo anonymné. Nebude to pýtať po nás telefónne čísla ani občiansky a podobne. Takže dáme menej ako 990. Teraz čaká, aby som tam vlastne dal QR kód. Takže ideme tuto na môj mobil. Moje peňaženky Coinomi dáme receive. Mi to vygenerovalo QR kód, ktorý priložím sem, takémuto miestu. A teraz v podstate hovorí, že fixný poplatok je 1 €, čo je veľmi dobrá cena. Tu je cieľová adresa, ktorú si môžeme skontrolovať s mobilom. Znamená, že skončí to EP4, sedí to. A teraz už len vkladáme bankovky. To znamená, že ja tu mám 100 € v dvoch 50-kách. Takto. A pekne to dáme do Kryptomatu. Tak toto pekne papá peniaze. A keď to teda tie peniaze všetky spapalo, tak nám tu hovorí, koľko dostaneme za 100 € Bitcoin. To znamená, že 0,001 Bitcoinu. Je to v poriadku, ak je to OK za tento kurz, dáme nakúpiť. A tým pádom je to vlastne spracované, odporúčam vytlačiť účtenku. Stlačíme. Super, účtenka je vytlačená. Toto slúži na to, že v prípade, že tá transakcia neprejde alebo sa niečo pokazí, tak sa máme ako obrátiť. Toto je veľmi dôležité mať. E-mailové potvrdenie nepotrebujeme, lebo nechceme nechávať e-mail, dáme hotovo a tým pádom sme nakúpili Bitcoin. Takže prvá vec je, že v Kryptomate bol poplatok 6,50% od bežného kurzu, to znamená, že ak stojí Bitcoin 93 000, tak môže to stať 98 000 tým pádom pri tom predaji a 1 € bol poplatok fixný, ktorý má dané tento Kryptomat. Čiže toto je nejaký poplatok za anonymitu. Ono to môže stať za to, pretože nikto nevie, že si ten Bitcoin kúpili. Viete to len vy na tejto adrese. Čo sa týka ešte jednej dôležitej informácie, tento bloček je dobre si ponechať v prípade, že keď by ste predávali Bitcoin a chcete to zdaňovať, je to na vás, keďže to je anonymné, tak tým pádom to môžete použiť, že viete presne, koľko ste kúpili túto danú kryptomenu.